Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. V dnešnom videonávode som si pre vás pripravila návod, ako uháčkovať takúto gumičku do vlasov. Táto je háčkovaná 5 mm háčikom, táto je háčkovaná 6 mm háčikom. Záleží od priadze, ktorú použijete. Táto bola trošičku tenšia a pritom je to tá istá priadza Velvet. Čiže dnes si uháčkujeme takúto osôbku. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu, je to priadza Velvet. Ako som na začiatku spomínala, je trošičku tenšia než táto druhá, ale je to tiež Velvet, hej? Čiže ja použijem túto teraz, čiže priadza Velvet, k nej použijem 5 mm háčik. Ak budete mať trošičku hrubšiu priadzu, použite 6 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie a nejakú gumičku. Záleží na vás, akú použijete. Pri tejto som použila takúto gumičku. Ona je taká mäkšia, poddajnejšia. A pri tejto druhej som použila túto pevnejšiu gumičku. Pevnejšie to drží a tak sa viacej sa neroztiahne. Čiže ak toto všetko máme, môžeme sa veselo pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik a samozrejme gumičku. Urobíme si základné očko. A budeme robiť krátke stĺpiky okolo gumičky. Takže vložím háčik do gumičky, prevlečiem a urobíme krátky stĺpik. A znovu takto do kruhu, do tej gumičky, zoberiem priadzu a krátky stĺpik. Čiže pokračujeme takto ďalej a robíme krátke stĺpiky. Koľko krátkych stĺpikov, to vám nepoviem, pretože záleží podľa toho, akú máte veľkú tú gumičku. A taktiež záleží aj na tom, že čím viacej spravíte krátkych stĺpikov, tým sa vám to potom bude viacej tak vlniť, budete to mať také zvlnené. Takže robíme krátke stĺpiky do gumičky. Čiže tak trošku napevnejšie. No a keď prídeme na koniec, čiže myslím, že bude aj stačiť, ono aj keď sa to natiahne a ešte môžeme pridať. Takže keď prídeme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého toho krátkeho stĺpika. Čiže máme obháčkovanú gumičku. Čiže hovorím znovu, neviem koľko krátkych stĺpikov, záleží podľa toho, ako máte veľkú gumičku. Tak, aby to bolo tak jedno pekne vedľa druhého. Ideme na ďalší riadok. Budeme robiť teraz do každého toho krátkeho stĺpika po 2 polodlhé stĺpiky. Na začiatku jedno reťazkové očko, ktoré nepočítam ako očko, a budeme robiť do každého očka po 2 polodlhé stĺpiky. Do toho istého očka ešte jeden polodlhý stĺpik. A do ďalšieho očka 2 polodlhé stĺpiky. 1, 2. A do ďalšieho 2, 1, 2. A do ďalšieho 2,
1, 2 a pokračujeme, až prídeme na koniec. Aby boli v každom tom očku po 2 polodlhé stĺpiky. A ono sa vám to potom takto začne pekne krútiť, takto vlniť. No a prišli sme nakoniec ešte do posledného po 2 polodlhé stĺpiky. Čiže takto sa nám to pekne začalo krútiť, vlniť. Spojíme do prvého polodlhého stĺpika pevným očkom. Čiže takto nám to vyzerá. Robili sme po 2 polodlhé stĺpiky do každého očka a urobíme si ešte ozdobný kraj. Jednoreťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. Ale nie hneď, ale si takto otočíme. Hop, a teraz dokončíme krátky stĺpik. A do ďalšieho očka vložím háčik, zoberiem priadzu, prevlečiem, otočím okolo háčik a dokončím krátky stĺpik. A do ďalšieho očka. A otočím a prevlečiem. A do ďalšieho očka. A do ďalšieho. Pekne otočím háčik dokola a prevlečím. Čiže takto sa nám robí pekne ozdobný kraj. Takže pokračujeme, až prídeme na koniec. Čiže otáčam háčik dokola. No a prišli sme na koniec. Čiže tu máme, tu sme už vychádzali tie prvé. Ukončíme a zašijeme konce.
Tak a máme hotovo. Takže hotovo. Gumičku, ozdôbku do vlasov máme hotovú. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A nezabudnúť sa mi pochváliť prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zás niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!